hodine sa budeme učiť spočítavať do 100. Prečo taká smutná? Prečo sa ti v tejto nádhernej škole tak nepáči? Vypadáš ako chłopka nešťastia. Vieš, je tu iba prach, dýchať sa tu nedá. Toho veľkú alergiu. Ty, čo láska moja, ty máš na to aký názor? Nemám čas pre seba. Toto je hrozné učenie. Už ma bolia ruky z toho písania. Tak toto tu ďalej nemôže ísť. Tak vás teraz všetkých naraz začarujem. Čári, mári, nech sa darí. A tablet sa teraz zjaví. Po tablet si príde čarodejník Matúš. Tenis veľmi rád odhráva, so sestrou sa zas naháňa. Futbal, tenis, učenie, nie je preňho mučenie. Páči sa. Mári, mári, príde čarodejnička Kristýnka. Re, mi, fa, sol, la, klavír na ňu volá. Páči sa. Mári, príde čarodejník Filip. Na husličkách fidlikuje, krásne však aj recituje. Knižku raz aj napíše, do nej sa nám podpíše. Páči sa. Šikovné deti, ktoré práve teraz dostali nové čarovné prútiky. Chcela by som vedieť, ako sa s nimi teraz učia. Tak sa im na to opýtam. Máš rád, že máš nový tablet? Áno, áno, a veľkú lepšie ako čarovný prútik to svetí a môžeme sa na tom dokonca aj hrať, to je tak super. A ja by som sa radšej učila. A čo napríklad ty? Ty si rada, že máš nový tablet? Áno, veľmi. Dúfam, že nám to zľahčí učenie. Dá sa tu, že sú tu aj deti, ktoré sa radi učia. A čo ty? Ako sa tebe páči nová pomôcka? Ja si myslím, že je celkom v pohode, lebo sa môžu naučiť nové veci, aj s novou technikou, takže v pohode. Myslíte si, že je lepšie učiť sa s písankami, s perami a s tou nudnou kriedou, na ktorú má každý alergiu, alebo takto moderne cez techniku, s tabletmi a s Wi-Fi zadarmo? Tablety! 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 Teraz sa opýtam vás, na pani čarodejnica, myslíte si, že vám tablety umožnia lepšie vzdelávacie procesy a že čo prinesú vlastne pre našu školu? No, tak ja si myslím, že určite takú pohodlnú interaktivitu priamo na vyučovacích hodinách, lebo ako sme už vyskúšali, tak tablety naozaj veľmi pohotovo reagujú. A veľmi sa teším, že budeme mať pripojenie na internet, až budeme môcť používať planétu vedomostí a určite nám to zľahčí učenie. Že nebude musieť deti meniť na žaby. Juj, to som ale rada! Dúfam, že sa s ním budete učiť a že budete šikovní